Ahojte, vítajte vo výzve. Vašou úlohou bude hlasovať. Máte na výber 4 rôzne okolnosti, na základe ktorých herci zmenia ten svoj dialog. Divadelná hra preložená do 35 jazykov a ocenená niekoľkými svetovými cenami patrí bez pochyby medzi najúspešnejšie komédie súčasnej francúzskej dramatičky Jasmíny Réze. Kumšt, komédia plná humorných situácií, ale aj dramatických zvratov, dýcha atraktívnosťou aj vďaka skvelému hereckému obsadeniu Čongor Kašaj, Gregor Hološka a Martin Mňahončák. Na úvod dal si mi slovíčok 5, vraj zlož na to skladbu okamžite hneď. Budeš podozrievať, že Gregor ti ukradol mobilný telefón. Veď to je nejaká stará zahojená jazva, tá už nemôže byť. Má veľa práce. Nemá ho. Serž, neboj, pozri. Aha, pozri, čo mám na ruke. Čo myslíš? Je to vážne, alebo nie je to vážne? No, tak chvála Bohu. Miesto na tele? Hrudník. Uši. Drahý divák, čo si doma, dúfam, že ti ide Wi-Fi na... Sledujte nás vo výzve. Zatiaľ sa majte. Majte sa.